chránenej krajinnej oblasti Štiavnických vrchov, juhovýchodne od Citna, leží obec Kráľovce Krnišov. Široko ďaleko je obklopená pasienkami, lesmi a ovocnými záhradami. Pred nami je časť Kráľovce, vzadu časť Krnišov. Prvé písomné zmienky o pôvodne dvoch obciach sú z polovice 13. storočia. Vtedy patrili Hund Poznanovcom, potomkom veľkomoravských kniežacích rodov nemeckého pôvodu, ktoré pomáhali zakladať uhorský štát. Podľa kniežaťa Hunta, ktorý neskôr dal postaviť hrad Litava, dostala pomenovanie novoutvorená oblasť Hont. Takto zobrazili Hunta v kronike zo 14. storočia. V neskoršom stredoveku hrad Litava nazývali aj Čabrať. V blízkosti obce objavili v roku 1872 jeden z najvzácnejších bronzových pokladov na území Slovenska. Odovzdali ho Národnému múzeu v Budapešti. Obec Kráľovce Krnišov aj v začiatkoch 21. storočia ukrýva v sebe vzácne poklady. V najčistejšej podobe sa tu zachovala pôvodná ľudová architektúra Hontu. Neznámi ľudia prichádzajú do obce len zriedka. Väčšinou sú to turisti, ktorí zámerne vyhľadávajú stavebné pamiatky a jedinečné prírodné vzácnosti tohto kraja. Všetky domčeky sú kamenné. Tie, z ktorých čiastočne opadala omietka, odkrývajú obdivuhodnú prácu kamenárov, staviteľov. V druhej polovici 20. storočia platila v obci tzv. Stavebná uzávera. Nesmelo sa nič stavať ani pristavovať. Obec sa začala vyľudňovať. Z vyše 500 obyvateľov v polovici storočia na jeho konci zostalo menej ako 200 ľudí. Posledný učiteľ v Kráľovciach Krnišove, keď už nemal ani jedného prváka, začal maľovať. Maľoval rodné domčeky svojich žiakov a rozdával ich spolu s vysvedčením na konci školského roku. Vízia sa nesplnila. Práve vďaka odsúdeniu obce na zánik zachovali sa skvosty ľudovej architektúry. Do studne uprostred Kráľoviec privádzalo vodu drevené potrubie z horského prameňa, vzdialeného niekoľko stovák metrov. Amatérski bádatelia objavili staré i najstaršie drevené potrubia, ktoré slúžili v stredoveku. V dobe sucha voda zo studne stačila pre celú obec. Vyše 450-ročný dub neďaleko obce má obvod kmeňa 6,5 metra. Volajú ho Koháriho dub. František Jozef Kohári z neďalekého svätého Antona na toto miesto údajne chodil premýšľať. Jeho predkovia, vojaci verní cisárovi, získali obrovské majetky, ktoré panovník odoberal neposlušnej hornouhorskej šľachte. František Jozef nemal mužského potomka a pod mohutným dubom vraj uvažoval o zachovaní rodu. Nič nevymyslel. Vďaka premyslenej svadobnej politike nemeckých Koburgovcov aj obce Kráľovce a Krnišov
získali nového majiteľa. Kto vie, či sa Kohári chodil k starému dubu iba ľutovať. V tých časoch v obidvoch obciach prekvitalo vinárstvo. Produkty vysokej kvality vyvážali do Viedne, ale aj do Nemecka a Čiech. O vzniku vinárskych pivníc v Honte existuje veľa úvah i názorov. Sú vysekané v tvrdej skale stredovekou baníckou technológiou a údajne môžu byť dielom nemeckých prisťahovalcov v 13. storočí. V období tureckých nájazdov sa v nich zachraňovali obyvatelia hontianskych obcí. Súčasťou pivníc boli obilné jamy. Dobre ukrytý priestor, v ktorom sa človek mohol voľne pohybovať. Od začiatku 18. storočia, keď už nehrozilo rabovanie, začali vinári stavať nad pivnicami domčeky. Chyšky. Najmladšie sú datované rokom 1880. Škoda, práve vtedy zničila vinič Filoxéra a Peronospora. Majiteľ už nikdy nelisoval hrozno a nestáčal víno vo svojej chyške. Niektoré chyšky vynovili chalupári. Aj v pivniciach majú dosť vína pre vlastnú spotrebu. Hrozno obyčajne kúpia v okolí Krupiny, ale využívajú aj vlastné, neveľké vinohrady na priľahlých pozemkoch. Opustené chyšky smutne čakajú na svoj osud. Len pivnice pod nimi prežijú ešte dlhé storočia. Začiatkom 21. storočia začala obec ožívať. Noví majitelia domčekov hľadajú najmä každotýždenný oddych pri práci. Starostlivo opatrujú všetko, čo v opustených usadlostiach zostalo. Ako takmer vo všetkých oblastiach Hontu, aj v Kráľovciach i Krnišove sa zachovali typické domáce výrobky. Pletené čipky, aj vyšívané i tkané predmety pre rôzne použitie. Boli aj čiastočným zdrojom obživy. Koncom 19. storočia našli uplatnenie aj na vzdialenejších trhoch. Prestali ich vyrábať až po druhej svetovej vojne. Reštaurácia kamenného hontianskeho domu si vyžaduje všestrannú zručnosť, vytrvalosť, cieľavedomosť, ale aj stavbárske skúsenosti. Veľmi dôležitá je príprava, projekt obnovy, na ktorom musí spolupracovať aj odborník z oblasti ľudového staviteľstva.
Až pri porovnaní hotového diela s dokumentáciou pôvodného stavu si uvedomíme, že to bol obdivuhodný čin. To nedokáže každý chalupár, ba ani každý profesionálny staviteľ. Reštaurovanie kamenného hontianského domu nie je až tak náročné na stavebný materiál, ako sa zdá na prvý pohľad, ale vyžiada si oveľa viac práce ako stavba 2 nových katalógových domov. Aspoň časť života prežiť ináč. To stojí za niekoľkoročnú fyzickú námahu. Konečne práca okolo domu a na jeho údržbe sa nikdy neskončí. Ďalšiu historickú stavbu, Richtársky dom, reštaurovala obec s prispením fondov Európskej únie. Z katolického kostola ostala iba zvonica. Od roku 1868 tu 10 rokov pôsobil Andrej Kmeď, zakladateľ slovenského múzejníctva. Kostol zhorel ešte koncom 19. storočia a už ho neobnovili. Evanielický kostol prestavali začiatkom 20. storočia. Vytvára dominantu jedinečnej obce, ktorá ponúka pre vyspelosť človeka to najdôležitejšie – sebapoznanie.